Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z prvého videa, ktoré som natáčal už teda v roku 2021. Noviny 2021 nás nepočkajú, keďže sú nám zrušené tie testovačky, za ktorými sme chodili do teplých krajín, tak dnes tuto na Slovensku testujeme už nové XADV 2021. Ešte v decembri sme stihli vyskúšať Forzu 750. Počasie nám prialo, dneska je to trošku menej priaznivé, máme okolo nuly, ale to nám nebráni k tomu, aby sme sa povozili na nových XADVčkách. Samozrejme, bude to taký rýchly, krátky spoznávací test s tým, že vám poviem tie základné veci, ktoré tieto motorky majú nové. Samozrejme, v tejto sezóne to musí byť nový motor, ktorý spĺňa normu Euro 5, dostal kompletnú elektroniku ride-by-wire a bol prepracovaný aj interne, kľuka, nasávanie, ventilový rozvod a tak ďalej. Vďaka tomu získal 3 kW výkonu, takže dnes má ten výkon 43,1 kW. Hneď rovno spomeniem, že k dispozícii bude aj 35 kW verzia. Ten motor okrem toho výkonu dostal aj červené pásmo posunuté o 600 otáčok vyššie, takže vďaka tomu je taký točivejší a k tomu sa prispôsobila po novom aj prevodovka, samozrejme je tu dvojspojkový automat. V ňom boli zmenené prevodové stupne, a to tak, že prvé tri prevodové stupne boli skrátené a tie ďalšie tri boli predĺžené. To skrátenie prevodových stupňov spolu s tými vyššími otáčkami dáva celkovú XADVčku a samozrejme aj s tým trochu zvýšeným výkonom lepšiu akceleráciu. To bol hlavný cieľ vlastne tých konštruktérov a zase tie predĺžené vyššie kvality sú dobré pre úsporu paliva. To je, čo sa týka teda motoru a elektroniky. Samozrejme XADVčko prešlo kompletným prepracovaním celého dizajnu. Nájdeme tu nové svetlomety, full LED, majú veľmi pekné denné svietenie, podobne ako Africa Twin. Taký pekný detail je, že je krásne podsvietený aj nápis XADVčko. Samozrejme, LEDkové sú aj smerovky. Z takých ďalších zmien, priestor pod sedadlom je po novom zväčšený, má nejakých 22 litrov, takže je väčší, ako mal predchodca. Nájdeme tu USB-C nabíjačku a podsvetlenie, čo teraz Honda dáva do viacerých modelov vlastne. Palivo sa otvára tak ako doteraz, tu sa dá pekne odložiť počas tankovania tá krytka. Ďalším takým praktickým detailom je presunutie vlastne parkovacej brzdy, ktorá predtým bola tu na boku a vďaka tomu teraz tu na boku máme odkladaciu skrinku. Tá parkovacia brzda a to jej presunutie vlastne, teda okrem tej skrinky má ešte jednu výhodu. Keď si tú brzdu zatiahnete, tak vám takto ako keby prekáža predtým, ako idete naštartovať. Je to veľmi praktické, pretože v minulosti pri tej brzde dole sa stávalo, že ľudia odchádzali z miesta a tú parkovaciu brzdu mali zatiahnutú. Takže je to aj ušetrenie miesta, aj praktická záležitosť. No a tak trochu sme si mohli všimnúť aj ďalšiu dôležitú novinku, a to je samozrejme tristrojovka, toľko obľúbené, plné farebné, v tomto prípade 5-palcové TFTčko na svoju cestu, aj do XADVčka. A spolu s tým tam nájdeme aj ten systém hondiacky nový, ktorý teraz bude vo viacerých modeloch. V tom teste Forzy 750 sme to testovali, sme sa tomu venovali viacej. Je to ten Honda Voice Control. To znamená, že sa to dá sparovať s headsetom a mobilom a je možné tam využiť ako navigáciu, tak počúvať správy, počúvať hudbu, keď prídu nejaké SMSky a tak ďalej. Dá sa to ovládať tým ovládačom, ktorý je na riaditkách, ale celé to vlastne funguje na zvukovom ovládaní. Takže sú zvukové povely, ktorými to môžete ovládať, plus teda týmto. A zároveň aj tá navigácia na tom displeji samotnom sa vám nezobrazí mapa, nezobrazí sa vám nejaká šipka, ale vlastne tie navigačné povely, ktoré idú z toho Android telefónu, z tej Google Maps, dostávate iba vo forme zvukových hlášok do prílby. V dispozícii sme dnes dostali aj tento druhý model, ktorý je vybavený nejakými ďalšími doplnkami, ktoré si tu môžete pozrieť. XADVčko dokonca je v takej turistickejšej verzii s bočnými kuframi alebo teda nejaké tie padacie rámy. Zaujímavosťou sú aj tieto zadné stupačky, ktoré sú určené pre jazdu v teréne, kde sa potom dá lepšie stáť. Tie kolena potom sú niekde tu. Zlepšuje to tú možnosť jazdenia v stupačkách, ale není to úplne 100% ako na motorke kvôli tomu, že to XADVčko je pomerne široké. Keď som pri tom, tak jedna z takých dobrých zmien, ktorú urobili, je aj to, že to sedadlo je nižšie a je trochu na tom popracovali. Takže ľudia, ktorí mali predtým možno problém, dneska lepšie dostanú z ADVčka na zem, ja bez problémov teda celými nohami.
Čo sa týka podvozku, zostávajú veci podobné ako u predchodcu. Nájdeme tu tieto pekné vypletané kolesa s vonkajším vypletom. Sú to bezdušovky. Predu 17, zadu 15. Čo sa podvozku a tlmenia týka, pekná upside down vidlica s možnosťou nastavenia. Vzadu takisto tlmič s možnosťou nastavenia. Tie zdvihy sú vyššie ako bývajú bežne na nejakých skútroch alebo tak, preto aj tá motorka Honda ju vlastne teraz promuje alebo ju dáva do toho adventure segmentu. Je to vlastne taký kríženec skútra a toho adventure. Zadvečko sme samozrejme dnes testovali, sme sa odviezli pomerne krátko, aj to v trošku vťažených podmienkach, predsa len máme začiatok januára, teplota okolo nuly a tie podmienky na tej ceste nie sú úplne štandardné. Čo sa mi hneď ale páčilo je... zvuk nového motora napriek tomu, teda nového vylepšeného motora napriek tomu, že sa bavíme o novej norme a Euro 5, kde by sme si mohli myslieť, že vlastne nejakým spôsobom to bude zasa utlmenejšie, tak v Honde sa podarilo naozaj pekný zvuk z tohto dohora nasmerovaného výfuku. Nie je pekný len tak, jak som ho teraz predviedol, ale aj za jazdy je ho veľmi pekne počuť. Samotná jazda je fajn, to nižšie sedlo, mnohým to môže pomôcť, že lepšie z tej motorky dosiahnu. Čo sa týka tých jazdných modov, vlastne je to tak, ako sú tam tie 4 štandardné, pribudol XADVčku režim Gravel. V predchádzajúcej verzii sme mali tlačítko na ten G-mod, teraz to vlastne zahrnuli do tej prístrojovky a tak ďalej. Ten G-mod, to je ten mod prevodovky, kedy v teréne radí oveľa rýchlejšie a nerobí také dlhé preklzy, čo je fajn pri nejakom tom driftovaní. Tak ten G-mod teraz je štandardne v tom Gravel režime zvolený, plus je tam ten režim User a tam si môžete nastaviť, ako to u Hondy býva, absolútne všetko a podľa svojich predstav, čiže aj tu ten výkon, aj motorovú brzdu, aj trakčnú kontrolu a aj stupeň teda trakčnej kontroly a aj v prípade, keď chcete, tak ten G-mod v tom režime prevodovky DCT. Samotná jazda teda, dneska sme sa tu prevetrali po ceste, takže môžem povedať o tom motore, že to je živšie, môžem povedať o tom, že to naozaj veľmi pekne zrýchľuje, na tom ich zadevečku sa proste vynikajúco jazdí. Viem, že je schopná tá motorka nejakej tej jazdy v teréne. Na to je dobré mať tieto zadné stupačky, ktoré som aj spomínal. Vtedy je možný takýto postoj kvázi cestovného endura alebo nejakého endura. Dá sa kolenami zaprieť v tejto časti a je fajn, že Honda popracovala na tom zúžení. Tu v tejto časti by možno to rozšírenie nemuselo byť, pretože vám to trošku prekáža, čo sa týka tých moh. V teréne XADVčko nie je to žiaden off-road, ale motorka, keď sa do nej vyberiete do takého jednoduchšieho terénu, ktorý spočíva z nejakých polných ciest, letných cestičiek alebo z nejakých šotolín, tak je to motorka, na ktorej si viete fakt užiť kopu srandy a proste zadriftovať. Nikdy to nebude na prekonávanie nejakých vážnych nerovností, ale na tej turistike, na tých výletoch, prejsť po kempe a prejsť hocikde niekde na nejakú vyhliadku, kopček, po nejakej šotolinovej ceste, to je to, čo XADVčko vlastne s prstom v nose dáva. A to je asi aj maximum, ako bolo myslené pre offroad, čo sa týka tejto motorky. Do terénu je fajn si znižiť toto plexi, inak bolo tiež pre tento rok prerobené, ale ten systém nastavovania zostal rovnaký, takže za jazdy sa to nerobí úplne prakticky, treba to odistiť, potočiť. Dá sa to teoreticky urobiť jednou rukou, ale určite lepšie takto na mieste. Je vidno, že to plexia je vyššie, takže sa myslelo aj na tú turistiku. Na tejto konkrétnej motorke máme všetky tieto doplnky, s ktorými si ju viem predstaviť vo dvojici aj na výlet niekam ďalej alebo k moru. Celkovo musím povedať, že Honda vlastne vychytala nejaké tie drobné chybičky, drobnosti, čo tá motorka mala. Prišla s takými zaujímavými zlepšovákmi. Viacej miesta, viacej výkonu, menšia hmotnosť, nižšie emisie, viacej zábavy, točivejší motor. Všetko toto vlastne robí z XADVčka veľmi zábavnú motorku, kríženca, skútra a adventure motorky. V podstate niečo, čo inak na trhu nenájdete ani u iných výrobcov. Toľko teda odo mňa z tohto krátkeho videa. Myslím si, že počas sezóny ešte sa s XADVčkom stretneme a budeme ho môcť vyskúšať lepšie. Tak vás pozdravujem z Kamzika a vidíme sa na budúce. Čaute.